Dobre, už sme tu. Dobre, Katka, poď. Idem. Choď sa rozbaliť tam. Tu je moja izba. Tu máš svoj... Tak. Hej, prečo sa tu Kate? Oj. Dobre, ja som si to dala do poličky sem. Dobre, počkaj. Zabelen. Dobre, Katka, poď za mňou. Idem. Katka, som tu. Dobre. Dobre, Katka. Tak, teraz ideme sa najesť, keď už je skoro noc, tak pôjdeme, dobre? Tak poďme. Poď sem. Čo chceš, Katka, na večeru? Ja si dám špagety. Špagety a chceš mäso s rýžou, máš s tým? Áno. Dobre. A chceš vodičku alebo nejaký čaj? Jo, chcem vodu. Dobre, ja ti to urobím. Čakaj. Katka, my nemáme vodu, máme iba limonádu alebo čaj. Tak, ja chcem limonádu. Dobre. Tu máš, ja ti nalejem. A tu máš svoje jedlo. Ďakujem. Tu máš, a tu máš ešte druhé. Dobre, ja sa už dám. Dobre, Katka, môžeš sa ísť dať do pyžama, ja ti pustím rozprávku. Dobre. Choď prezleď sa do pyžama a ja ti pustím potom rozprávku. Dobre, ja si aj umiem zuby. Dobre. Chcem Ellen rozprávku. Dobre, idem. Dobre, tak akú rozprávku chceš? Peppa Pig? Dobre. Tu máš? Katka. Tu máš. A tu ti pustím, dobre? Tu je Peppa Pig. Aha, tu je Peppa Pig. Dobre, Katka, ja idem sa najesť, dobre? Dobre, Katka. Katka. Dobre. Prečo to nejde? Dobre, Katka. Dobre, Katka. Buď tu môže sa pozerať a ja zatiaľ... Katka, ale... Joj. Tak iba takto, dobre? Dobre, Katka, tak iba sa pozeraj, dobre? Zasmej sa.
Ja som ti zakázala ten tablet.